Ak hľadáte najlepších brokerov s bezplatným demo účtom, ste na správnom mieste. V tomto videu vás prevediem výberom overených platformiem, ktoré vám umožňujú precvičovať obchodovanie s virtuálnymi prostriedkami pred investovaním skutočných peňazí. Ak by ste chceli vyskúšať obchodovanie s bezplatným demo účtom, všetky odkazy nájdete pohodne umiestnené v popise. Poďme na to. XTB je jedným z najväčších brokerov v Európe, založeným v roku 2002 a uvedeným na Varšavskej burze cenných papierov. Je regulovaný najvyššími úradmi, ako sú FCA a CISEC, čo zabezpečuje bezpečné obchodné prostredie. Jednou z jeho najväčších výhod pre začiatočníkov je neobmedzený bezplatný demo účet, kde môžete testovať stratégie s virtuálnymi prostriedkami a oboznámiť sa s platformou. XTB's Xstation je jednoduché na používanie, ale zároveň vybavené pokročilými nástrojmi, ako sú grafy v reálnom čase a technické indikátory. Obchodníci majú prístup na trhy s Forexom, indexmi, akciami, ETF a komoditami. Okrem toho XTB ponúka širokú škálu vzdelávacích zdrojov, od webinárov po denné analýzy trhu. Zaregistrujte sa cez odkaz v popise a začnite používať bezplatné demo XTB a získajte prístup k ich vzdelávaciemu balíčku. eToro je ďalšou vynikajúcou voľbou, široko známa svojimi funkciami sociálneho obchodovania. Založená v roku 2007 a regulovaná FCA a CISEC, eToro ponúka virtuálny demo účet 100 000 USDD v praktických prostriedkoch, čo vám dáva možnosť otestovať obchody bez akéhokoľvek rizika. Platforma je intuitívna a dostupná na webe aj na mobilných zariadeniach, ponúkajúc prístup k akciám, ETF, Forexu, komoditám a kryptomenám. Pre začiatočníkov je obzvlášť užitočná možnosť kopírovať najlepších traderov a môžete si precvičiť kopírovanie obchodov v demo režime pred použitím skutočných peňazí. Spolu s tým eToro poskytuje bezplatné vzdelávacie zdroje a návody na podporu nových obchodníkov. Vytvorte si účet cez odkaz v popise a vyskúšajte demo režim eToro, aby ste bezpečne preskúmali platformu. XM je regulovaný maklér pôsobiaci od roku 2009 s licenciami od CISEC a ASIC. Je populárny po celom svete, najmä pre svoj prístup vhodný pre začiatočníkov. XM ponúka demo účet $100 000 vo virtuálnych prostriedkoch, dostupný na platformách NT4 a NT5. To umožňuje novým obchodníkom učiť sa bez rizika a zároveň testovať obchodné podmienky identické s reálnymi účtami. Keď budete pripravení, môžete začať živým obchodovaním s minimálnym vkladom len $5. Spolu s demo účtom XN poskytuje dennú analýzu trhu, webináre a plnú knižnicu tutoriálov, ktoré pomáhajú začiatočníkom rozvíjať ich zručnosti. Zaregistrujte sa pomocou odkazu v opise, aby ste si otvorili demo účet XM a začali sa učiť s ich kompletným vzdelávacím balíčkom. Dúfam, že vám toto video pomohlo objadiť správneho brokera na cvičenie z demo pred obchodovaním naživo. Ak áno, nezabudnite lajknúť video a odoberať kanál pre viac podobného obsahu. Ďakujeme za sledovanie.